Všetci, ja som Lamka a som tu Lamer. Čau. A nemáme veľa čas, takže to zrobíme iba narýchlo. Takže všetky podobnosti náš budú v popise videa. A my vás vítame u nového videa. Je to prvý a posledný vlog. Prvý a posledný z toho dôvodu, že my už budeme končiť na tomto channeli. Z toho dôvodu, že nás to už ani nebaví, to natáčanie na tento channel. Ale nebojte sa, ja mám pretočených veľa videí, Counter-Strike 1.6, som tam s Lamerom, ale nie sme na Skype, takže budem to komentovať iba ja. Takže chcel by som sa vám poďakovať za všetky lajky, odbery, komenty a úplne všetko, čo ste dávali. Takže chcel by som poďakovať ešte jednému nášmu divákovi, ktorý napísal koment, že máme natáčať s frapsom a nie s kalkulačkou. Takže tu nám máš obrázok, môžeš si ho vyfotiť, že sa ti páči. A toto je pre tento vlog všetko, majte sa. Áno.